Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o PHP. Venujeme sa session, venujeme sa sedeniu. V dnešnej lekcii budeme to sedenie, hodnoty, ktoré predávame zo stránky na stránku, aktualizovať. Takže otvorím si krvavý terminál, spustím si môj skript menom PS, ktorý mi okrem iného spustí server. Vytvorím si nový súbor s menom aktualizuj. aktualizuj.php. Bodka je na inom mieste. Môžem to zatvoriť. Popridávam ešte do tých súborov aj zobrazenie názvu stránky, aby to bolo úplne jasné, že kde sa momentálne nachádzame. Tak tu dáme index.php a dám tam aj hr. V čítaní dáme čítanie PHP. Čítanie.php. Ideme na stránku aktualizuj. Otáznik PHP. Spustíme ten štart presedenie. Vytlačíme si text aktualizuj PHP. aktualizuj.php. Pridáme tam aj čiaru. No a tu pomeníme hodnoty, aspoň niektorej z premenných, nie ich tak veľa, tak môžeme aj obidve. Máme tam kto a čo. Takže kto zmeníme na nejaké iné povolanie. Myslím, že tu mám pilotku. No a k pilotke sa hodí lietadlo. Tak to bude čo? A pridáme tam lietadlo. Lietadlo je tu. Zmažeme. Takže ešte raz. Lietadlo je tu. Malo by to byť v poriadku. Prejdeme na server. Tu máme index.php. Tú adresu si skopírujem. Prejdem na stránku čítaj.php. Dal som iný názov čítanie. Idem si to pozrieť. Čítanie PHP. Takže zmeníme tu na čítanie. Aj to funguje. A ešte potrebujeme stránku aktualizuj. aktualizuj.php. No a teraz, keď sa vrátim na stránku čítaj a obnovím ju, tak skutočne sa tie hodnoty aktualizovali. Ešte si pridáme stránku vymaž.php. vymaž.php.
začneme tu klasicky PHP, spustíme to čítanie, same SK by mi to malo nájsť ten štart. Vytlačíme si názov stránky, takže vymaž. Logickejšie by pasoval názov čítanie, ale už to nechám tak. Nie čítanie, ale čítaj, keď mám všade rozkaz aktualizuj, vymaž by malo byť čítaj. Takže vymažeme to tak, že zrušíme hodnotu príslušnej premennej a zrušíme hodnotu iba pre čo. Takže musíme sa dostať k tej premennej cez pole. Zaujíma nás čo. A takto zrušíme jej hodnotu. Prejdeme sem. Mal by som to mať nakopírované. Takže lomeno. Vymaž. .php. Dobre. A teraz keď prejdeme na stránku čítanie a obnovíme ju, tak tu máme už iba pilotku. Keď sa vrátime na tú úplne prvú stránku, obnovíme ju a ideme na čítanie a obnovíme, tak sme späť pri farmárke. Týmto končím túto krátku lekciu, kde sme sa naučili, ako aktualizovať hodnoty, ktoré sleduje sedenie, a ako vymazať hodnotu sedenia. Je čas vypariť sa.